Prešovský samosprávny kraj cez víkend sprístupní vakcínu proti covidu na 5 rôznych miestach. V Poprade sa okrem očkovania v obchodnom dome Župa rozhodla obnoviť činnosť vakcinačného centra. To bude ponovom od soboty v malej telocvični strednej priemyselnej školy na Mnoheľovej ulici. Veľkokapacitné očkovacie centrum v Poprade otvorí krajská samospráva po dlhšej dobe v sobotu 13. novembra, a to na novej adrese v Strednej priemyselnej škole techniky a dizajnu na Mnoheľovej ulici. Očkovať sa bude od 8. rána do 18. večer, ale termíny sú prispôsobené pre rôzne skupiny ľudí. Od 8. do 15. hodiny tu bude prebiehať preočkovanie najmä treťou dávkou vakcíny Pfizer-BioNTech ľudí so zníženou imunitou a ľudí nad 55 rokov, ktorí majú za sebou viac ako 6 mesiacov po druhom očkovaní. Ide o záujemcov, ktorí sa zaregistrovali cez štátnu čakáreň cez portál NCZI. Očkovacie týmy PSK však budú očkovať aj záujemcov na počkanie. Od 15. do 18. hodiny sa v centre umožní očkovanie Pfizerom aj pre neregistrovaných záujemcov. Znovu otvorením očkovacieho centra chce Župa výjsť v ústretí regiónu pod Tatrami. Poprade budeme očkovať jednak v spomínanom VKOC, no rovnako pokračujeme v očkovaní v obchodnom centre Max, kde v nedeľu 14. novembra v čase od 10. do 17. hodiny podávame jednodávkovú vakcínu Janssen od spoločnosti Johnson & Johnson. Apelujeme zároveň na verejnosť, aby sa na očkovanie do obchodných centier prihlásila cez registračný portál PSK. Vakcína síce bude podaná aj ľuďom na počkanie, avšak prednosť budú mať registrovaní. Predtým pôsobilo očkovacie centrum v Strednej odbornej škole technickej na Kukučinovej ulici. Podľa riaditeľa SPŠky sú dôvody na zriadenie centra na novej adrese jednoduché. Sme škola v Poprade, ktorá to vie materiálne, organizačne a takisto priestorovo zabezpečiť, pretože prebieha vyučovanie a to je problém. Nedá sa to robiť na hociakej škole a nie každá škola má vhodné priestory na to, aby takéto očkovacie centrum mohlo vzniknúť. Sme v centre mesta, sú dobre parkovacie a prístupové cesty, takže verím, že túto úlohu zvládneme a pomôžeme zdravotníkom v tejto úlohe. Žiaci z priemyslovky počas vyučovacieho procesu do kontaktu s vyhradeným priestorom v malej telocvični neprídu. Tento priestor, vyhradený pre očkovacie centrum, je samostatný. A pochopiteľne nejaké obmedzenia v vyučovaní telesnej výchove sú, ale my tie priestory na vyučovanie telesnej výchovy máme aj iné, nie len jednu telocvičňu. Vo vakcinačnom centre budú v sobotu pre záujemcov pripravené 4 očkovacie koje s kapacitou 1200 vakcín.